Čaute, dneska sme tu s autami. Takže môžete ďalšiu časť pozerať. Kúšťok, počkajte. Takže toto je moje auto. Idem na to. A sme prví. Čo robíš, detské peko? Čo? Detské, čo robíš? Nič. No a? Čo sa tam všetci už chodijú? Tá. A už spálni takisto. Tiene tam, či to... Ja som tam nebola. Tak pohasím, keď tam nie nikoho. Toto zhasni, už to šmerdzi jak pes. Nie šmerdzi. Nie, to choď k tomu bližej, to uvidíš. Prvý som, prvý som. Poď. Ešte jedno kolo. Netreba. To som videl.
Mais prvi. A teraz je koniec.